Salut, coucou! Vítam ťa v našom novom videu. V dnešnom videu sa budeme rozprávať o rozdieloch medzi passé composé a imparfait. Ak ma teda ešte nepoznáš, volám sa Kika, som lektorka a mentorka francúzskeho jazyka a spolu s mojou polovičkou Lujom, ktorý je rodený Francúz, máme projekt Oui Francúzština. Učíme teda francúzštinu nielen takto na YouTube, na Instagrame, ale máme aj nové projekty a jedným z nich je francúzska permanentka. Francúzska permanentka je projekt pre všetkých motivovaných študentov, ktorí sa chcú venovať francúzštine pravidelne a so systémom. Každý týždeň ťa čakajú rôzne aktivitky, ktoré sú zamerané na počúvanie, na gramatiku, slovíčka, rôzne výrazy a samozrejme hovorovosť, a to všetko len za cenu 2 € týždenne. Ak je teda táto téma láka a chcel by sa francúzštinu učiť pravidelne a so systémom, s podporou teda pedagogickou z mojej strany a samozrejme s hovorovými prvkami od reálneho Francúza, tak si môžeš pozrieť popisok, všetky infošky sú tam. No a teda môžeme rovno už aj začať a pustíme sa do dnešnej témy, aký je rozdiel medzi passé composé a imparfait. Ale predtým ako začneme, mám otázku. Aký je rozdiel medzi j'ai été alebo j'étais? A čo tak j'ai eu alebo j'avais? Toto sú teda príklady, ktoré sa týkajú passé composé a imparfait, dvoch dôležitých časov v minulosti, ktoré vo francúzštine kombinujeme, ale ktoré sú trošku náročnejšie a nie teda úplne vždycky exaktné, ako ich máme použiť. To je teda aj naša dnešná téma, ja vám ukážem moje tipy a triky, ale samozrejme predtým, ako začneme, si ukážeme, ako sa vôbec tieto časy používajú samostatne a ako sa vytvárajú. Možno teda už poznáš, máme vo francúzštine čas le passé composé. Passé composé, ako už aj z jeho názvu vyplýva, je zložený čas. Čo to ale teda znamená? Budeme používať rôzne elementy dokopy, aby nám teda vytvorili čas sám o sebe. Budeme teda využívať sloviesko pomocné, tzv. Auxiliaire, v tomto prípade sloveso avoir alebo être vyčasované v prítomnosti, a následne k tomu pridáme minulé príčastie, alebo teda participe passé. Ako ale teda mám zistiť, či používam sloviesko avoir alebo être a ako sa vytvára participe passé, rovno vám to ukážem. V prvom teda prípade potrebujeme vedieť, kedy používam sloviesko avoir. Sloveso avoir sa naozaj používa v najviac typických príkladoch a povedala by som možno 90% slovies, ktoré využijeme v passé composé, sú cez sloviesko avoir, a être používame, ak máme slovesa zvratné, napríklad zobudiť sa, umyť sa, alebo slovieska, ktoré nám vyjadrujú tzv. Premiestnenie a my ich nazývame teda slovieska v domčeku. Je to taký domček, ktorý možno poznáš, že ti toho nechám aj tuto v obrázkoch, a ide o slovesa, ktoré nám vyjadrujú zmenu stavu alebo pohybu. Tieto slovesa teda budú využívať sloviesko être ako pomocné sloveso. No a potom je tu samozrejme druhá časť a to je participe passé alebo teda minulé príčastie. Vo francúzštine máme 3 základné typy, ktoré sú pravidelné, no a potom samozrejme aj nepravidelné. Pri tých pravidelných ti viem dať samozrejme nejaké tipy, ako sa vytvárajú, nepravidelné je však dôležité sa naučiť a zapamätať. Prvou skupinkou teda pravidelných je koncovka er, napríklad sloviesko parler, rozprávať. V minulosti dáme koncovku er, zmeníme na dlhé e. Čiže napríklad, ak chcem povedať, že ja som rozprávala, tak poviem j'ai parlé. Druhá koncovka je koncovka ir, napríklad sloviesko finir, skončiť, tak to ir sa nám zmení v minulosti na i. Napríklad ty si skončil, tu as fini. Tu as fini. No a treťou koncovkou pravidelnou je slovenská skupina, ktorá sa končí na re, napríklad sloviesko vendre, predávať. Tak ak by som chcela povedať, ona niečo predala, elle a vendu. Teda koncovka re sa zmení na koncovku u. Toto všetko sú ale slovieska, ktoré sú pravidelné, ktoré si vieme vytvoriť. Samozrejme je dôležité sa naučiť aj tie nepravidelné, lebo je ich naozaj celkom dosť a sú veľmi používané, ale dám ti aspoň nejaké malé také tipy a triky, ktoré sú také najviac typické. Prvým slovieskom napríklad sloveso robiť, faire, v minulosti je iba fait. Napríklad, my sme urobili, on a fait.
Ďalším slovieskom prendre, niečo zobrať, dať si. Napríklad dala som si kávu. V minulosti je minulé príčastie teda pris. Napríklad j'ai pris un café. A tretím typom sloviesko písať, écrire. V minulosti je écrit. Napríklad vous avez écrit une lettre. Vy ste napísali list. Tu sa dá slovieska nepravidelné, samozrejme, toto je taká veľmi obsiahla téma a ak ťa to zaujíma viacej, tak určite mi napíš do komentárov. Veľmi rada pripravím videjko samostatne len na passé composé, ale teraz sa vrhneme na rozdiel s imparfait. Imparfait sa nazýva neperfektný čas, ale v mojich očiach je naozaj perfektný, pretože sa vytvára veľmi jednoducho. Na to, aby sme vedeli imparfait vytvoriť, budeme potrebné vyčasovať osôbku nous v prítomnosti, ktoré len dáme preč koncovku a pridáme koncovky, ktoré sa budú vždy opakovať. Ukážem ti to na sloviesku, ktoré je nepravidelné, aby sme videli trošku väčší rozdiel. Napríklad sloveso piť, boire v osôbke nous v prítomnosti znie nous buvons. Čiže časujeme to v prvej osobe množného čísla. Máme tam teda základ buve, pretože koncovka ons je typická len pre osôbku nous, tu teda odstránime. A k základu buve budeme pridávať koncovky ice, ice, ait, ions, ies, aint. S tým, že ale prvé tri a posledná koncovka sa čítajú rovnako ako e. Čiže napríklad sloviesko boire v imparfait bude znieť je buvais, tu buvais, il, elle, on buvait, nous buvions, vous buviez, il, elle buvait. Voilà. Naozaj krásne, pravidelné, nie je tam žiaden problém, len je dôležité poznať časovať slovieska v prítomnosti a pomocou osôbky nous si ich vieme vytvoriť. Je tu ale malá jedna výnimka a to je sloviesko être. Sloviesko être, teda byť, nevieme vytvoriť pomocou osôbky nous, nous sommes, ale ako by sme používali osôbku vous, vous êtes. Čo to teda znamená? Budeme mať základ et, ku ktorému pridávame koncovky. Takže bude to znieť napríklad j'étais, bola som, alebo nous étions, boli sme. Ja ti tu nechám teda aj ostatné formulky vyčasované, ale teda naozaj je to veľmi pekné pravidelné, takže nie je s tým vôbec žiadny problém. Tuto je ale teraz dôležitá otázka vedieť, ako sa kedy a čo používa. Čiže ideme na časť utilisation. Passé composé je vo francúzštine používa naozaj 90% času. Pretože passé composé, ak si ho predstavíme teda na časovej línii, tak ide nám o konkrétne body. Čiže naozaj ide o akcošku. Ak si predstavíme sloviesko, tak ide naozaj o zmenu veci. Napríklad môžem povedať vstala som. Je me suis réveillée. Alebo dala som si kávu. J'ai pris un café. Ide vyslovene o body na časovej osi, ktoré majú začiatok a koniec a ktoré nám vytvárajú akciu. Na rozdiel od toho, l'imparfait sa používa na opis. Čiže my, ak ich spolu kombinujeme, tak naozaj to imparfait nám skôr slúži na opis pozadia. Vieme ho použiť, ak rozprávame o opise ľudí, napríklad čo mali oblečené, aké boli nálady, aké bolo počasie. Čiže všetky tieto opisné situácie budú cez imparfait a na rozdiel od toho tá akcia, to, čo sa udeje, to, čo sa zmení, alebo nejaký pohyb, tak to všetko bude teda vytvorené cez passé composé. Dám ti teda aj priamo nejaký exemple. Je me suis réveillée à 6 heures et il faisait beau. Zobudila som sa o 6 a bolo pekne. Čiže ja som sa zobudila, vyslovne nejaký bod v minulosti a bolo pekne je opis prostredia. Čiže vidíme ten rozdiel medzi passé composé a imparfait. Samozrejme, imparfait vieme použiť aj samostatne, nie je nutné ho používať len z passé composé a imparfait sa používa na opis aktivít, ktoré sa robievali niekedy v minulosti pravidelne. Čiže ak ide o situáciu, ktorá bola pravidelná, tak vieme využiť imparfait. Napríklad môžem povedať vetu, keď som bola malá, chodievala som do parku. Quand j'étais petite, j'allais au parc. Čiže quand j'étais, bola som, j'allais, chodievala som. Tuto naozaj je imparfait v oboch situáciách použité, v oboch slovieskách,
pretože mi vyjadruje pravidelnosť a nie zmenu, že zrazu raz som išla do parku. Vidíš tu trošku ten rozdiel? Takýmto spôsobom naozaj to vieme využiť. A môj teda malý tip aj znie, ja používam imparfait hlavne pri slovieskách, ktoré mi vyjadrujú stav. Čiže napríklad sloviesko byť, bola som, skôr poviem cez imparfait. Napríklad, j'étais fatiguée, bola som unavená. Alebo sloviesko avoir, j'avais faim, bola som hladná, doslova mala som hlad. Čiže ide o opis, ako sa cítim. Alebo napríklad pri počasí, il faisait froid, bola zima, il faisait beau, bolo pekne, il y avait du soleil, bolo slnečno. Čiže naozaj takéto slovieska opisné a plus aj slovieska modálne. Veľakrát, keď nevyjadrujú náhlu zmenu, tak vieme použiť to imparfait. Napríklad, je savais cuisiner, maintenant je sais plus. Čiže vedela som variť a teraz už neviem. Čiže naozaj viem ukázať, že nejakú dlhšiu dobu som niečo robievala, vedela som to a teraz už neviem. Čiže slovieska napríklad ako savoir, vedieť, je savais, sloviesko devoir, je devais, musela som, alebo chcela som, je voulais. Samozrejme, neznamená to, že tieto slovieska neviem použiť v passé composé, ale ak ich použijem v passé composé, tak im naozaj dávam veľkú akciu a veľký dôraz. Čiže naozaj závisí niekedy od situácie, ale môj tip je takýto, že ak si nie si istý, vieš naozaj použiť skôr ich v imparfait. A môžem teda aj ukázať rozdiel, keď ich použijeme v passé composé a v imparfait. Napríklad sloviesko savoir, vedieť. Ak poviem je savais, tak znamená, že vedela som. Ale ak poviem je su v passé composé, tak to skôr znamená dozvedela som sa. Čiže naozaj aj ten rozdiel je v tom, že či išlo o nejakú akciu v jednom momente, alebo o opis. To je teda taký základ. No a potom ešte ďalšie z využití je teda, keď máme passé composé a imparfait v jednej vete, v podobnom štýle ako v angličtine. Napríklad môžem vyjadriť vetu, napriek tomu, že ide o silné sloviesko a nie je opisné, ale ak mi vyjadruje nejakú akciu v pozadí a potom nová akcia, ktorá urobí rozdiel. Napríklad, pozerala som telku, keď Louis otvoril dvere. Čiže to, že som ja pozerala, to je ten opis v pozadí, môžem povedať je regardais la télé quand Louis a ouvert la porte. Čiže tu vidím krásne ten rozdiel, ten opis, že ja som niečo robila v pozadí a zrazu Louis urobil zmenu. To je presne o tom. Všímam si, že to passé composé je zmena, akcúška veľká a imparfait je skôr opis. Toto je teda všetko k našej dnešnej téme. Neváhaj nám do komentárov napísať, ak by ťa lákala nejaká iná téma, gramaticky spracovaná aj takto pomocou slovenčiny. Ja teda budem veľmi rada, ak budem mať spätnú väzbu a uvidíme, čo je pre teba dôležité a čomu sa chceš venovať. No ak je teda táto téma láka aj viacej a chceš sa francúzštine venovať, ako som spomenula, máme perfektný program Francúzska permanentka, kde okrem takýchto gramatických videí nájdeš k nim vždy k dispozícii aj cvičenia, interaktívne aktivitky a rôzne iné aktivity zamerané nielen na rozprávanie, na porozumenie, ale aj na slovíčka, na gramatiku, na výslovnosť a podobne. Želám ti teda krásny čas, bon courage a à bientôt!